Facem ultima să fie Hamilton. Ia jo. Poți mașu, no, mașu. Ironie, Miro, știi, vă zice. Miro, dar nu se stai. Nu, nu, tacă. Dar să prizeni la bom, nu ska tu može zle. Zri, što malo, on ma, on ima dobro. Hajde, usporija dati, al. Ja, ja. Ale všetko do Marina. Ja!
Ale, ja bym padł tam, co to trzeci raz. Fajno się tak zmieniło. Mamy tu drugi. Zapochowaj, pochowaj. Jak zapochowaj, nie. Вот мать уж рай. Dobrý fotbal, nie? Bo... Matuš veca, otoč a mrdi ju tam. Ešte zabojuj! Za teba, za teba.
pune, pune. Na tu žešku. Dobré kopnutá, jo? Ай, май, Ивановска, кавани! Ну, на сталопта. Ну. Dobrý den.
Murdale! Da nigga nije bengi. No. A gdje bol, čo tam celý čas stál? To je jedno, že nebol, ale bol tam. To je jedno, ale čo si čas tam bol? 5 metrov, čo to? Kovášne, chceš pivo? Tento pivičke bol celý čas tu na 5 metrov. Nie, hral. Hráme, hráme, sústreť sa! Kurva! Juro, vedno dostoj do vrata! Kome, rame! Miro, máme čas, koľko je? Je 20, ale mám minúta, nebo ja idem. Ďakujem! Luka! Neboj sa tú nohu dať. Šťahujú tie nožičky v pohľadu, aby mali nožičky. No! Juro, vysoko si, Juro! Juro, dobre, chytím úrodne, vyšlo, že a majú nový dres, žlutý. Dober, dober! Smeriačiko majú. Matuško, robí! Robí! Matuško! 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 Vezmu ti ho! Podaj! Výborně, Matuš! Ešte! Matuš! Výborně, Matuš! Hore, nie, kurde! Juro, malej stám! Ode! Ani slovo! Ode! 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 Dalo sa. Čistá. Dobre, prebrať, Matúš, prebrať. Matúš, zúzni, Matúš maj strať vyššie. Dobre, Majko. Dobre, výborné. Pomáš! Čo si raz? Ať sa ďalšie vráča. Kto to zapískal, hej, tam ma toto nepískal. Čo? Hej,
Vi voli. Aňo, dobrá predtým bola lopta punktka, dobre, dobre to kopeš. Dobre to kopeš. Jurko, zatváraj to! Aďo, ale hneď tu to je hráč moje. Dobrá, zás dobre to kopnutá. Dobrá. Ili, výborná! Dobrá, Aňo, dobre kopnutá. Návrat! Dobre, Matúš, stačí, paráne. Dobre, keď ide za výbor. Poď, Filip, poď. Jurko, Jurko, nemusíš každú. Hráme, hráme. Dobre. A kde mám, keď ja teraz mu vakujú, tak ja nemám. Tak bol som do dva razy, keď to prosím. Nie, ja ti neviem, ja čo rečo, čo ti žalo, tak som to byť tam. Akora, akora! I know. Yes. I know. Nemáš toho moc, ale je to, ale vieš to lepšie riešiť. Dobre je to zatiaľ. Luky, Lukáš, nebuj si pred sebou, Matúš majstra, Aďo, stred pola máte vy dvaja. Ja viem, že to vždy dostávame. Poď, poď tu doprava! A čo teraz pomáš? Dovidenia. Dobre, spomáš, stačí. Aj, ale kde mu? Aďo, aďo, poď tomu malému. Viete, či stoja? Metru na voľný, aj kručí sa za nás. Dobre. Matúš! Matúš vráca, Matúš vráca! Vráca Matúš! Hej, ľava strana!
Pekni go, aj duji. Podočari. No, njemu se ništa ne vidi. Duba ne faul. Klut! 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 Podvarek zapoj sad do utočenja. Hore, hore. Ovo maš, ide sam tu, aha. Ajde. Už, ajde vi! Ajde! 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 Vi borna lova. A tu uspeli plaču. Radi ovdje skoro Matuško. Matuško, zastupke na to. Oha! Hajde pa dobro, dobro! Hraj! Matuško ima udaj. Ade, čini. Nema u nam. To ma zvraca tu. Dobre, stači. Matuš! Ne ukazuj. Pići! Ne skladju! Sam, šetko robi sam. Daj to teraz Oreus! To je ono. Ja, Andrej. Kruč!
Pa to čo má za zmysel? Sam! Pomaly na ruku. Ale nemá. Ešte, poď! Reči dielom tých trošku, chalani! Ľuboj o loptu! Výborná lopta! Dobrá lopta! Na vlad! Tam sily. A žore lopta! Máme minútu! Odozdáme lopta! Vyskaj!
potku do prava. Znate, ovo je prijestor. Ajde, ujde, dobro. Ušto dajte na Potom vraća se stiže, vraća pristup, ja go ostatim do pića. Tako će tek tako da do pići. Kada sam do pojeća svojih primne, a ne me ajde. Jel on tam išao, jel on tam išao, išao tam išao. On će počuo. Dobre, ma kužete, vigorne. Jano, bohači, jebem, bolavno. Počijajte ovim, že bolavno. Daju, kaj.
Живите хуёво не было.
Ľuboj! Ne možeš im dovoljiti, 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 ja mislim.
Ehi, sono
Matuško, ako ti odišel? Hey!
Ale ste vi već dao vlada, i potreti. A znam da smeju, ne pusti loptaj. Ne tamo dobro smeju. Loptaj, pol, metrovi. Sedite tu gdje se radi. Joj, pane Rodovca, to ti je vlastito s tih mjera, te rodu. To je nabrat, ne? To je, že nema vlastov, tak moj mozog bi vifukalo. Metrovi loptaj, zato za vaš pokutu 300 euro. Ne se pustio. Sekundu slopu, čtvrté minuty, Kresnicia, domácí zvuky, ale na 4-1, keď gól dal Matúš Radko. Aj tak treba kúčiť. To sa vymení. Dobre, čau. Kde to? Nie, asi nie. Dušan by mohol mať. Dušan, poistný ventil na bojler, nemáš náhodou? Možno vybať toho nemáš. Zastupovala.
Gracias.
Dri, matuško! Podržu tam! A potom ľubela. A potom ľubela. Dobre, obsaj! Ja vám to môžem. Dobre! Čo to je za Posúvaj, Paťo! Michal v strede! Sám si ma tuž, Michal je! Lepšie tu dáj, Nito! Poďme, Žuky, poďme ešte! Paťo! Chrbát! Má, Michal! Vystúp! Áno! Áááá! Ešte poď! Vidíš tam! Teraz do druhej! A poďte návrat! Áno, to máš! Thank you.
Podajte si ruky, tak? Riadne ste to dojebali. Obidvaja. Počkaj, zober. Ja by vám dal tie skúšky porobiť po medzi rohu. Neviem prečo dnes ste nemali šoté dresy, ale že... Páni rozhodcovia, najprv vám za tento výkon. Najprv vám. Licenciu po tej gembuli. No si tak volaj ma niečo. Buchni mu. Vrašti mu to po hudu. Ešte ich roli, ale už má čo chceš, máš 4-1, presvedčí si o čom sa lavíš. Sú to aj ľudia, deti, nie len baránce. Aj 4 góly, môžeme byť dobrá. Deť sa dali góly. Kapitál má výsledky. Ako sa dá taký góly správať? Koľko ti len peniaze berete, ani tu len berete a žerete. Vy normálne karty, vypáni si tvoje vlastne. Kto to nedá mu ani žltú kartu, tak ja to prebojím. Ale máš dostať červenú, ma nebrá o tej žltej karty. Tuto, čo máš, máš červenú, že mu hľustal. No, ja sa žiadam, kapitán na každú adresi za každým, a nie už tu hľustal. V poriadku. Tam ho potom vyhláska vlasenička, ani kartu je hľustal. A ten potom červenú. Áno, no. Čiže odhodcovi, prečo mu nedal? Pán trener, obaja červenú, máte hľustal, aby sa ho nebudol. Nenapadol hráča a nič. No, prvé, čo mal dostať, to rozhodol. Čo krývaš? Ty si chodil sledovať, neboj si, ja pamätám, keď si zapísal hráč. Na straty. Ja som ti povedal, že to vypadlo. Dobre. To šatne, čo sa tu netričí, či čo? Poďme, Lupa. Poďme, poďme. Matúš, poďme. Tomáš, dúžme. Tomáš, dúžme. Dajte góly, štyria. Potom si ťa bodí. Ticho. Kľudia, čo to? 4 góly, 3. Čo to? Rilo, kľudia, čo to? Budú hrať, ale oro budú rohatno zomírať. No prde, dajte 4 góly. Nie, ešte, nie. Nevravo, žltý, dajte góly. Vy ste to, že budú. Tak je, či to bolo dobrá, už je to jedno.